Vážení priatelia, pozrite, to je smer Dolný Ohaj. My sme v Šuranoch a videli sme to z okna, tak som myslel, že horí tu niečo. Ale je to ďaleko. Tete, to je na Ohaji. Alebo ešte môžeš niekde ďalej. Les nie, toto je čierne. Sila najďaleko je to vidieť, že? Ja som myslel, že horí tu Elitex. No a ja. A to nejde tam hore. Tak za to sme nepočuli hasičov. Thank you.